My patríme pod mesto, my sme vlastne v dennom centre, patríme priamo pod rozpočet mesta. Mestský úrad do našej činnosti nevstupuje priamo, len keď ich požiadame. Pomáhajú hlavne, keď máme problém s prepravou, nemáme toľko peňazí na prepravu autobusmi, tak tam nám vyjdú veľmi v ústrety. Takisto mesto vlastne organizuje aj športové hry, ktoré sú pre všetky kluby. Výročná členská schôdza je schôdza, kde sa za celý rok hodnotí činnosť nášho klubu a na túto schôdzu prichádzajú skoro všetci členovia, pretože tu sa dozvedia všetko, čo sa robilo, ako sme hospodárili a aj plán práce na ten budúci rok. Mesto Seniory je veľmi dobrá spolupráca, musím povedať, že sme veľmi spokojní, pretože mesto nás veľmi podporuje, robí také akcie, na ktorých sa zúčastňujeme pravidelne. Chcem vám popriať ešte raz veľa zdravia, veľa zotrvania a podpory, pretože aj zotrvať treba niekedy a ísť proti múru, ale vidíte, ináč sa to nedá. Ja vám ďakujem za vašu prácu pre mesto, pretože to mesto ako vyzerá je nás všetkých zasluha. Čiže aby sme tak spoločne to mesto budovali spoločne. No a ešte takú dobrú informáciu pre vás, tak tento rok sa chystá zájazd do Hajdu-Soboslav, do Zgiežu sa bude chystať a do iných partnerských miest Bochňa. Budem veľmi rád, ak sa zapojíte a navštívite tieto mestá.